Koľko úloh ste dnes stihli? Ako ste dnes naplnili ten váš plán, keď sa teraz pozriete do vašeho tudučka? Máte pocit, že ste si to všetko správne naplánovali a zvládli? Alebo tam vidíte nejaké medzery? Koľko vecí ste dnes robili, ktoré vás absolútne nebavili a vašu energiu, ako keby niekto urobil do vašej nádrže dieru a utekalo to všetko preč? Čo myslíte, čím to asi môže byť? Čím sa tieto veci spúšťajú a ako sa to deje? Teraz práve pozerám na hodinkách, vidím, že vysielanie funguje. Tak rada by som vás privítala a samozrejme, aby som bola spokojná, že ma aj vidieť a počuť, prosím, napíšte do komentárov tí, ktorí ste tu, čo hovoríte na našu dnešnú tému. Ako slabé stránky premeniť na silné? Dá sa to vôbec? Je to vôbec možné? Som veľmi zvedavá, čo si vy predstavíte po tým, keď sa povedia slabé stránky. Za posledné týždne, aj keď boli letné mesiace, ako sa hovorí uhorková sezóna, chvála Bohu, takýto pojem nepoznám, pretože vy chcete pracovať na sebe, vy chcete vedieť, kto ste a či môžete byť dobrí a v čom môžete vyniknúť. Tak sa slovo, František, ďakujem, super, to som rada, tak sa slovo slabé stránky, práca so slabými stránkami vyslovene opakovala ako cez kopírak. Tak František, ak je to pre vás OK, napíšte, čo si predstavujete pod slovami slabé stránky. Čo to teda môže byť? Prečo o tých slabých stránkach je občas počuť nie až tak veľmi, ako keď hovoríme o silných stránkach? A ako je možné tie slabé stránky vlastne premeniť na silné? Je to vôbec možné? Tak poďte, dávajte svoje tipy. Z minulého vysielania sa veľmi teším, že Erika trafila klinček po hlavičke a trafila ten správny talent, ktorý je najviac zvedavý, je to talent input. Takže aj dneska, a Erika bude mať odo mňa darček, aj dneska tí z vás, ktorí sa pripojíte a dáte tie komenty, ja viem, že nie všetci, veď poznám, sme 4 skupiny, ale neváhajte napísať, čo si predstavujete. Anka, takisto počuje a vidí. Super, teším sa. Tak Anka, dovolím si, ja vždycky na tomto vysielaní si dovolím tykať a verím tomu, že to nebude vám, ktorí ste tu vadiť, pretože aj v skupine talentiakov, čo máme. A Anka, skús napísať, čo si predstavuješ pod tým, keď sa povedia slabé stránky. Som veľmi zvedavá, ja vás dneska tým prevediem a vysvetlím naozaj, ako sa dá z tých slabých stránok urobiť silné. Ale som zvedavá, ako to vnímate, pretože poviem vám, že dokonca dneska som mala 3 konzultácie s novými klientmi všetko a ich prvá otázka bola na to, čo môžu spraviť s tými slabými stránkami. Poďme sa pozrieť na to, ako tie slabé stránky vylepšiť. Ja celkom chápem túto otázku, lebo keď sa pozrieme na to, kde chodia naše deti, ako sa k ním chováme, všetko chceme, aby všetky deti vedeli všetko, aby sme my všetci dospelí zvládali všetko. Som podnikateľ a tí, ktorí ste tu a ste podnikatelí, asi poznáte, že my by sme mali vedieť všetko. Ale opak je pravdou. Nikto z nás, ani ja, ani vy, ani monacké kníže, není schopné obsiahnuť všetko. To proste nejde. To Gallup presne popisuje. Takže, poďme, vidím tu prvé. Záleží na tom, ako o nich rozprávame. Aj o slabosti sa dá rozprávať formou, ktorá vyznie, že je to dobrá stránka. František, super za point. Vynikajúce. Áno, keď sa rozprávame o tom, že je to slabosť, ale hovoríme o tom pozitívne a vieme si tú slabosť pomenovať, lebo napríklad, keď to zoberiem na prácu, moja slabosť je robiť excelovské tabulky a napríklad aj obrázok, ktorý dneska za chvíľku ukážem, je moja slabina. Takže vy ste očakávali, že tu nič nebude, ale ja tu obrázok mám. Ako je to možné? Ako je to možné, že je to moja slabosť a ja tu ten obrázok mám? To je presne ten gríf talentov Gallup. Že naše slabé stránky potrebujeme poznať. Áno. A František, za chvíľku odpoviem, lebo som zvedavá, či tu budú ešte nejaké komenty. Hneď sa k tomu vrátim. A vymením ho za koment Aničky. Slabosti, priestor na zlepšenie sa. Dôležité je sebaanalýza. Anna, presne ako hovoríš, prvý krok je sebaanalýza. A to nám Gallup poskytuje.
Preto ja tú metodiku tak milujem, pretože nám ukazuje naše silné, podporné, ale aj slabé stránky. To je ten prvý krok analýza. A Anna, skús mi napísať, čo je to, čo nemáš rada. A to je teraz jedno, či v pracovnom alebo súkromnom živote, čo vyslovene, ako ja hovorím, ťa chytá koprívka, že toto musím ísť robiť a mala by som to opakovať každý deň, najlepšie v tej práci. Čo to je? Napíšte mi, čo nemáte radi. Čo neradi robíte. Ja vám prezradím, že zo všetkých domácich prác je pre mňa katastrofa žehlenie. Stratégovia rozumiem, pre vás je to stav meditácie, ale pre mňa ako ovplyvňovača akčného je to monotónny pohyb. Doprava dole, nebude ešte nejaká vývrtka, keď tam je košele. Takže ja si pritom neviem mentálne oddychnúť, ako vy stratégovia, pre ktorým to dáva zmysel. A keď to zoberieme, že je to moja slabá stránka, tak predstavte si, že by som teraz chcela sa zlepšiť v tom žehlení a budem žehliť každý deň. Akože nežehlím, žehlím iba nevyhnutné naozaj košele a čo potrebujem, aby bolo krásne, dávam do čistiarne a odtiaľ to donesiem krásne vyžehlené, nádherné. A to je ten princíp. Prosím, skúste presvedčiť vašich učiteľov, vašich detí, lebo začal včera prvý školský rok, že keď vyžadujú od vašich detí, aby mali samé jednotky zo všetkého, nech sa postaví ten matikár a nech odrecituje nejakú báseň. Nech ten matikár povie správne skloňovanie. Nech tá chemička, ktorá ich učí, im povie správne odpovede na slovenčine napríklad, alebo zemepise. Je to nereálne. A my od tých detí, ale aj od nás vyžadujeme, aby sme všetko vedeli. A tu je práve ten čas, kedy vám dám zdieľať obsah, takto, po veľkom, kedy vám dám zdieľať jeden pohľad. A František a Anna, ďakujem, hneď to dám vonku, len vysvetlím, na čo sa pozeráme. A píše nám Anka, žehlenie tiež a emocionálna vypätá komunikácia v práci. To znamená, že nemáš rada, ak som správne pochopila. Super, tak k tomu sa za chvíľku vrátime. Takže sme so žehlením obidve, aj tú komunikáciu nemám vypätú moc rada. Na čo sa teraz pozeráte? To je môj profil 34 talentov. Všetci, čo máte Galupa, si to skúste otvoriť, ak ste nemali konzultácie. Takže skúste sa pozrieť na tú vašu prvú stranu toho personalizovaného. A tam dole na spodku, čo vidíte v tom červenom ráničku, od 25 smerom dole, aby sme to mali aj ukážkovo, lebo niektorí potrebujeme aj vidieť, tak sú v Galupe pomenované slabo rozvinuté talenty, nie slabé stránky. Slabé stránky v Galupe počuť nebudete, ak ľudia používajú správnu terminológiu. Jasné, a ja občas použijem slabé stránky, aby ľudia vedeli, o čom sa bavíme. A týchto posledných, počkajte, 25 a 34, to je nejakých 90 talentov. Galup hovorí, že sú na spodku preto, že máme s nimi začať debatovať a pozerať sa na ne. Nie na to, ako ich budeme zlepšovať, ale ešte niečo doplním. Od 30-ky dole, tých posledných 5 talentov, tam vidíte červenú čiaru. Galup hovorí, tak ako nám hovorí na začiatku, že tých našich prvých 10, čo vidíte naľavo, sú naše silné stránky, tak hovorí, že sú to naše slabo rozvinuté talenty, či sa nám to páči, alebo nie. Proste každý jeden človek ich má. Či si urobí test talentov, alebo neurobí, to je úplne jedno. Máme ich. A teraz, prečo ich teda ten Galup zvýrazňuje, prečo nám ich tam popisuje? A to je tá finta, ktorú vám chcem dneska prezradiť. Ako týchto posledných 10 talentov vlastne premeniť, ako to moje žehlenie, ktoré nemám rada, premeniť na to, aby ma to bavilo. No mám na to 3 možnosti. A tie vám teraz prezradím. Tak ako píše Anna, ty píše, že to žehlenie nie. A František nám tu napísal, že si kúpil žehličku, ktorá žehlí sama. Poriešila problém. František, ďakujem. Nevedela som, videla som len také, ktoré musí človek držať. Áno, pomenoval si práve prvý nástroj, ktorý odhalil Galup, ktorý nás učí Galup, keď si urobíte test. Nahráte tie veci nejakou aplikáciou, nejakou pomôckou. Takže, keď to zoberiem, aj talent, František, ešte raz moc ďakujem,
Keď to zoberiem, talent analytický, 30. Mám v prvom kroku nahradiť níky alebo nejakou pomôckou. Takže ja napríklad talent analytický, keď idem niečo robiť, tak nahradzujem tým, že nájdem si popis, ktorý som mala, musím sa k nemu vrátiť a musím si tie čísla jednoducho spočítať. Ale to je len prvý krok. Nemôžem urobiť analýzu, lebo vidíte, že analytikou mám na spodku. Druhý krok je o to, že idem za človekom, tak ako som to dnes urobila, tento obrázok, ktorý vidíte, keby som vyrábala, tak ho vyrábam pol dňa, nebude ma to baviť, nespravím to tak, ako to bude, budem to robiť 4 hodiny a nestihnem. Nebudem sa môcť venovať napríklad konzultáciám, ktoré milujem, ktoré mi dobíjajú energiu. Takže preto druhý krok je, nájdite si človeka, ktorý tie vaše talenty má ako silné. A to je môj manžel. Miluje takúto tvorbu takýchto obrázkov, miluje excelovské tabulky, takže keď ja si niečo pripravím, tak on to dá do toho Excelu, on dá tomu krásny prehľad a spolu sa o tom bavíme. Povedzte, koho máte vy v blízkosti, kto eventuálne za vás robí nejaké veci? Nemusíte poznať jeho talenty. Skúste napísať, aké veci tí ľudia za vás robia. Čo vy, keby ste mali robiť celý deň, tak budete znudení, unavení. A dneska by to video vyzeralo takto, lebo som sa 4 hodiny trápila s obrázkom, ale to vôbec tak nie je. Ja som sa na vás nesmierne tešila. Pretože je to druhý spôsob, ako slabé stránky premeniť na silné. Delegovať to niekomu, kto má tieto talenty silné. Čiže ich má v tej prvej 10 naľavo. My sme minule pri otázkach a odpovediach mali grid, ktorému sa budem venovať na budúci týždeň, kde vám ukážem, ako sa dá pozerať na tie naše silné a slabé stránky. Ako viete zistiť, kto čo za vás môže urobiť. Takže to je druhý krok. A idem ešte pozdieľať. Anka píše, slabosti, priestor na zlepšenie, dôležité je dôkladná sebaanalýza a plán, step by step, sa rozvíjať kurzami a podobne. OK, Anna. Áno, tuto by som súhlasila, keby si to písala k tým prvým 10, maximálne 15 talentom. Tam to dáva zmysel, lebo predstav si, keď by sme mali robiť to zlepšovanie, predstav si, že keď teda zabudneme na ten prístroj, na žehlenie, a chcela by si sa v tom zlepšovať ty sama, budeš každý deň žehliť niekoľko hodín. Sľubujem ti a garantujem ti, že za pár dní tú žehličku nebudeš chcieť vidieť. Takže slabosti zlepšovať je cesta nášho školstva. Je cesta niektorých firiem, ľudí, ktorí vám povedia, toto ti nejde, Dáša? OK, tak v tom sa zlepšuj. No ak je to na spodku, ak to mám o 25 smerom dole, moja angažovanosť, môj záujem o prácu akúkoľvek, pôjde presne takto dole. Presne opačne, ako si to ten človek predstavuje. Prosím, nerobte to. Lebo stratíte šikovného klienta, stratíte šikovného zamestnanca, kolegu, ktorému zoberiete práve vietor z plachiet. A to zlepšovanie, Anka, ja viem, všetci sme tak naučení, všetkých nás to tak učili, veď všetko okolo nás tak funguje, ale chvála Bohu sú firmy, ktoré to začínajú vnímať a Gallup na to prišiel na princípe 40-ročného prieskumu reálnych ľudí, takže to už je čo povedať, asi vedia, čo robia. A do dnešného dňa od 70. rokov tá spoločnosť funguje a stále pracuje na tom, aby sme sa zlepšovali, ale nie na princípe slabých stránok. Ten nadpis dnes bol taký slabý chyták. Slabé stránky nikdy nepremeníte na silné. Len 3 spôsobmi, ktoré ich vedia do určitej miery nahradiť. A je, Anka, jedna možnosť. A ešte tu mám, aby som... Anička Širecová, pozdravujem ťa. Musí byť všade poriadok. Áno, nemáš rada poriadok. A ako, Anička, rada upratuješ? Bolo by pre teba OK upratovať každý deň? Mať na to vyslovene vyhradený čas, ale dennodenne, to som rada, by som bola zvedavá. Nemá rada konflikty? Áno, sme sociálne tvore, to nemáme radi. A František, ďakujem. Funguje naše školstvo. Učíš sa to, čo nevieš a čo ti nejde. Presne. Milí rodičia, ktorí ste tu, mám pre vás dobrú správu. A je to odskúšané a je to fakt. Zamerajte tie vaše deti, včera začal nový školský rok, aby sa učili to, čo ich baví. Určite majú niektoré predmety, ktoré im idú.
A za roky, 10 rokov, čo robím s Galupom, som mala niekoľko detí, rodičov, tínedžerov, kde mali problém práve s tým učením, s prácou tých slabých stránok. A je dokázané, prosím, ja som mala niekoľkokrát s tým skúsenosť, že keď to dieťa budete podporovať v tom, čo je silné, tak jemu sa nebude v kolektíve páčiť, že mu tam v matiky svieti 5. On ju prirodzene, ale ľahšie, ako keď vy budete tlačiť, musíš tú matiku a 3-krát do týždňa do učovateľa. To je ako to žehlenie. Proste, keď to nemám rada, prinútim sa, hej, naučili nás, my sme výsledkoví ľudia. My to musíme všetko vedieť. Prosím, zabudnite na slovičko musíme. Také neexistuje, musíme len umrieť. Takže robte to, čo vám ide ľahko a poďme spoločne trošku zmeniť to školstvo, lebo ide to aj od nás, od rodičov, hej, že netlačme na to, aby naše deti mali zo všetkého jednotky. To sa nedá. Neexistuje také dieťa. Sú deti výnimky, ktoré sú tí fialoví, tí realizátori, ktorí sa to naučia, minú energiu, ale na druhý deň nevedia z toho nič. Takže na čo je to dobré? Takže ďakujem, František. Je to presne ako píšeš. A teraz idem na to doplnenie. Povedala som, že nahradiť ľuďmi, to už máme. Nahradiť nejakou aplikáciou, to je napríklad aj to, že ho nedal František, úplne perfektný tip. A tretia vec, čo vám chcem prezradiť, je, ak začnete s vašimi 10 silnými stránkami minimálne, dáte ich do rovnováhy, spoznáte, to býva veľmi často taká Achillova päta konzultácie, keď mi klient povie, že očakáva, prvýkrát sme na stretnutí, a on očakáva, že ho prevediem talentmi tak, že už dneska bude vedieť urobiť ďalší krok. No hold, pokiaľ tie talenty nemá spracované, nemá ich v rovnováhe, to ako som dneska povedala klientke, OK, tak poďme urobiť to inak. Poďme v decembri zasiať pole. Koľko nám vyklíči toho obilia? Asi moc nie. Takže je to step by step. Ale už keď začnete s tými talentmi a urobíte si ten test, zamerajte sa na vašich 10 silných talentov. A to je princíp Galupu, ktorý hovorí, že ak začnete v tom, čo ste silní a nebodaj niekedy budete potrebovať, ako ja, talent harmonii, tak ho budem vedieť, ktorým talentom ho viem nahradiť. Hej. Zase, tým silným, nie tým žehlením, čo mi nejde, ale tou komunikáciou a livekami, ako robím teraz. Tam som doma. A druhá vec, to je vlastne princíp Galupu, že všetko je možné nahradiť. A tie slabé stránky nám tam Galup popisuje preto, aby sme vedeli, ktoré činnosti, role, úlohy nemáme určite robiť dennodenne. To znamená, keby som ja mala byť disciplinovaná a mať každý deň štruktúru a mať každý deň kontrolu a byť ako podľa nejakého, nechcem povedať, že návodu, ale ísť v poriadkoch, aj tak písať, aj tak tvoriť, aj tak prezentovať, aj tak ľudí učiť, tak ma to prejde za pár dní. Nebudem to robiť. Takže ja viem, že že disciplínu, schválne som si vybrala tento talent. Disciplínu všetci potrebujeme. A vôbec som nebola smutná, keď som ju videla na konci, je to, že som absolútne nezostala zaskočená ako veľa ľudí. Ja nemám disciplínu. Podnikateľ od 96. roku, ona nemá disciplínu. No čo bude robiť? Pozor, to je práve tá krásna finta. Moja disciplína není štrukturovaná. Tam by som sa, keby som si mala robiť tie štruktúry a opakovať činnosti a mať tie isté konzultácie, to už by som tu dávno nebola a toto liveko by nebolo. Ale moja disciplína je v talente Maximizer, napríklad. Keď poviem, že tie liveka budem robiť každý útorok o 18. tak je to moja disciplína, ja tu o 18. budem. Aj keď nepôjde internet, budem vám dávať vedieť, že je nejaký problém. To je moja disciplína. To je to, čo ma drží v tej disciplíne. A robí to ešte to, že mi to dobíja baterky. Čiže keby som išla tou štruktúrou, ako sa veľmi často hovorí, že disciplína sa dá naučiť a disciplínu ku všetkému potrebujeme. Áno, súhlasím. Ale 10 000 hodín robiť to, čo mi nejde, a nevydržala by som to 10 000 hodín, mi vôbec neprinesie ten výstup, tú radosť, tú energiu. A my chceme odchádzať z práce, pretože sme tam veľmi veľa času, s dobitými baterkami. Takže výsledok toho je, pozrite sa na vaše talenty, začnite najprv s vašimi silnými stránkami
A tými viete nahradiť vaše slabé stránky. A viete, čo je na tom úžasné? Že s ľahkosťou. Môj maximizer je jednotka. Takže keď poviem, je to pre mňa záväzok, ale vždy dávam pozor na to, čo slúbim. Aj tieto liveka som rozmýšľala nad nimi pol roka a som si tak v hlave skladala, či to dám, lebo jeden útorok je OK. 4 týždne útorky je OK. Ale ja frčím od 14. februára. A ani v lete som si nedovolila urobiť prestávku a dávať nahrávky. Povedala som si, že to by bolo také jednoduché. Môj maximizer si povedal áno. Viem ľudí, ktorých sledujem a ktorí robia takéto liveka, cez prázdniny išli záznamy. Je to v poriadku. Ja to vôbec akože nezadzujem. Je to OK, veď každý sme unikátni. Ale môj maximizer sa hecol a povedal nie. Dáša, každý útorok o 18. pôjdeš live. A mala som aj priateľov, aj kamarátov, aj v Chorvátsku, kde žijeme, sme fungovali. Ja som sa vždycky musela vrátiť a chcela som sa vrátiť, lebo moja disciplína, môj maximizer sa na to tešil, sa tešil na vás. Takže verím, že som vás navnadila a uvedomte si v tom dobrom slova zmysle, že keď budete robiť to, čo vám ide ľahko, rýchlo sa ten čas minie, dobije vám to baterky, budete celý tešiť, budete to chcieť opakovať, budete viacej zdraví, a to je veľmi dôležité, a budete autentickí. A vlastne to je kolobek, ktorý sa potom robí to, že ľudia sa budú okolo vás tešiť. Takže poďme na to, poďme urobiť tento svet trošku krajším, veselším, lebo aj na slabých stránkach, keď to staviame, no tak čo to je? Ošehliť, zase. To není žiadna radosť. A my sme tu preto, aby sme sa tešili, aby sme si užívali a aby sme každý unikátne frčali na tom, v čom sme silní. Tak čo poviete? Ako to funguje u vás? Na čo sa dnes zvrhnete? Anka, budeš rozmýšľať nad tým zlepšovaním tých slabých stránok, alebo ti dáva väčší zmysel robiť to, čo ti ide ľahko? A ešte tu vidím, nemá rada konflikty, školstvo, František žehlenie, František dobrý point, 2 týždne nemyslieť na prácu. Áno, František, je pravda, čo píšeš, áno, je dôležité oddychovať, je dôležitá tá rovnováha, ale presne, ja vám viem slúbiť, že keď spoznáte vaše talenty a začnete s nimi pracovať, všetci si nájdete prácu snov. A áno, presne ste to vystihli. Ja to, čo robím, mňa to baví. Moje ovplyvňovacie, vidíte, tie pomarančové talenty po 13, proste potrebujú tú interakciu. Pre mňa je ten kontakt s vami tá voda na môj mlyn. A každý to máme inak, každý máme niečo iné. Len je dôležité vedieť, čo je to správne. Takže na dovolenke oddychujte. Ja som vám na tej dovolenke v lete chcela spríjemniť ten čas, priviesť vás viacej a navnadiť na tému talentov, ako s nimi pracovať. A na budúci týždeň napíšte ešte otázky. Poďte, ak ste tu, dajte ešte otázky. Vidím, že slabé stránky sme uchopili, tak ako to uchopujú moji klienti. Poďme sa na to pozrieť a poďme ich zlepšovať. Ale nie je to tak. Hej, to je ten nesprávny systém. Takže verím tomu, že budete šíriť spolu so mnou myšlienku toho, aby sme pracovali na tom, čom sme silní. A ak budete mať chuť, neváhajte sa pridať na budúci týždeň útorok. Budeme sa venovať grídu, kde si povieme, čo sú silné, čo sú slabé a tam vám ukážem, ktoré talenty, ktorými sme nahradili a vlastne pracujem na princípe stále silných stránok. A ak dáte sem dole komenty, aká téma vás ďalej zaujíma, veľmi rada vám tieto liveka k tomu urobím, pretože dávate mi možnosť sa realizovať a práve si dobíjam baterky. Je pravda, že viacej by som si dobíjala, keby sme sa videli, ako je to na Zoome, ale žiaľ, LinkedIn to má takto postavené cez StreamYard. Tak verím tomu, že som vás inšpirovala. Máme ešte nejaké otázočky? Tá s tou žehličkou, František, zázrak na žehlenie. Ďakujem, určite si ho pozriem na 100%. To ma zaujíma. Zuzanka nám píše. Do akej miery sa venovať silným stránkam? Dá sa to úplne odignorovať? Asi nie. Zuzanka, prosím, napíš mi, myslíš, či sa dá celkom odignorovať tie slabé stránky? Pochopila som to správne. A kým napíšeš, tak do akej miery sa venovať silným stránkam? No, talenty, ktoré máte, budú niekoľko mesiacov, niekoľko rokov vaše talenty.
Silnými stránkami sa to stanú až v čase. Predstavte si toho hokejistu, toho Jagra, ktorý koľko nespočetne veľa hodín musel trénovať na tom ihrisku, aj v tom fitku, aby mal meno, ktoré pozná skoro každý, dokonca aj ja ako ženská ho poznám. Takže silným stránkam je potrebné sa venovať, dá sa povedať, každý deň. Ale pozor, treba ísť, ako písala Anka, step by step. To znamená postupne nezobrať si všetky silné stránky a začať s nimi makať, lebo to neurobíte. A Zuzanka, vidím, že zrozumiteľnosť, či sa dajú odignorovať slabé stránky. No, na to odpoviem mojou skúsenosťou. Je určitá metodika, neviem jej názov teraz naozaj dobrom, ktorá vám odhalí vaše silné stránky. Mala som klientku, ktorá má tím, s ktorým pracovala 2 roky. Každý rok im urobila tento test. Do roka, dá sa povedať ako keby cez kopírák, do roka ten tím spadol a výsledky išli dole. Takže druhý rok naborovala nový tím, mala tak 10 ľudí, znova im urobila test na silné stránky a išli a na konci roka sa to zopakovalo. Volala sa Majka. Takže Majka sa na mňa obrátila a mi hovorí, neviem, čo robím zle, poďme sa na to pozrieť. Keď mi ukázala ten report, zistila som, že tam nie sú žiadne slabé stránky, pretože ten test to tak nerobil. Takže, Zuzanka, odignorovať slabé stránky nie je dobrý nápad, pretože to je to u nás, čo sa hovorí. Slabá stránka, toto preškrtnem, toto robiť nebudem, ale oni vás v čase dobehnú. A ja niekedy potrebujem byť konzistentná, napríklad, ako som tam mala talent. Takže viem, že musím mať niekde v spolupráci napísané pravidlá a keď na to zabudnem, tak sa musím k tomu vrátiť, keď robím niečo nové, aby som udržala tú konzistentnosť. Takže určite odignorovať nie. Ale uchopiť ich, tak ako hovorí metodika Gallup. Za prvé, nahradiť svojimi silnými, nerobiť činnosti, ktoré tie slabé stránky, tie talenty, ktoré máme dole, ako slabo rozvinuté, neznášajú, lebo to je len otázka času, a nahradiť nejakou aplikáciou. Ja ešte dávam k tomu 4. point, že je super, že niektoré talenty mám dole. Lebo keby boli hore, tak sa pobijú s mojimi silnými. Takže teším sa a verím, že som Zuzanka odpovedala na píš a František som robil Gallup testy, aby som zistil svoje silné stránky, že za tých 20-30 nestihnem pochopiť v anglickom jazyku. František, ďakujem, že to píšeš. Ja to opakujem, ale treba to znova. Neboj sa, je to naozaj 20-sekundová dotácia. Ale keď som robila s Jánom, keď som začala s Gallupom v roku 2014, spolu s ostatnými koučami na Slovensku, sa nám podarilo, a tie otázky v Gallupovom konte máš v českom jazyku, žiadna angličtina. Vieš si tam v pravom rohu prepnúť menu, ak budeš chcieť, napíš mi, pošli mi tvoj e-mail a ja ti pošlem obrázky, tie kroky, kde si to vieš prepnúť. Takže dobrá správa je, urobiť si test je dnes úplne jednoduché. Robí sa v konte Gallup a trvá vám to maximálne 30 minút. A František, posledná vec k tomu, sú tam vždycky 2 tvrdenia. Není to jedna otázka. A ty si máš medzi nimi vybrať. A ak by si chcel odpovedať, alebo rezonovali by s tebou obidve odpovede, tak tam je v strede neutrál. Prosím, daj neutrál. Gallupov algoritmus presne vie, že túto otázku ti musí položiť potom v inom znení. Lebo keď ty odpovieš na jednu alebo na druhú stranu, tak podľa toho ti Gallup vlastne zoradí tvoje poradie talentov. Takže žiadne obavy, 20-30 sekúnd, angličtina nie, dá sa prepnúť čeština. Slovenčina sa nám nepodarila, ale my Slováci, chvála Bohu, rozumieme po česky. František, ďakujem. Bijú sa v ňom pocity, matematiku, že to nejde. František, vyskúšaj to. Moja dcéra, aby ste vedeli, že ja to mám naozaj aj reálne od klientov, ale mám to aj reálne z vlastného, to som ešte vtedy nepracovala s Gallupom, na moju dceru tlačili, aby mala z angličtiny 1. Bolo to aj s tým, že mala takú nie celkom OK pani učiteľku, ale to som nemohla riešiť a to som ani nechcela riešiť. A jednoducho pani učiteľka vždy na rodičku mi hovorí, no Dáša, opäť máš 4 z angličtiny, mali by ste s tým niečo robiť. Netlačila som na ňu. Povedala som jej, OK, nejde ti to, tak sa zameraj na tú slovenčinu, zameraj sa na ten dejepis, čo ťa veľmi baví, ja ťa budem v tom podporovať, nebudem ťa tlačiť. A František, vieš, čo sa stalo? Dcéra síce v maturitnom ročníku dostala 3, lebo to bolo 8-ročné.
ale dneska hovorí po anglicky parádne, ovláda 6 jazykov a dokonca, keď sme začínali s Galupom, tak určite veci, ktorým som ja nerozumela, mi dcera prekladala. Nevytvorila som jej z toho ten nepríjemný pocit, nevytvorila som tlak a to je tá psychológia, že ak to dieťa nemá k tomu nejaký vzťah, nebaví ho to, má to v hladine slabých stránok, nič nepomôže tomu, aby sa to dieťa zlepšilo. Ale ak necháme, František, predstav si, keby nebola tá náhradná žehlička, že by si musel fakt každý deň žehliť. No, verím tomu, že by ťa to prestalo baviť. A psychológia nepustí. Tie deti nechcú mať zlé známky. Práve naopak, odvďačí sa to. A druhá dôležitá vec, čo hovorím. Kedy sa nás kto pýtal na známky zo školy? Ja viem, že keď postupujú na strednú školu, tak to treba. Ale je to takisto len priemer. Takže tými dobrými predmetmi si ten priemer to dieťa vylepší. Ale keď dáme dieťaťu úlohu, že musí tú matiku šprtať, tak aj v tých predmetoch, ktoré mu išli ľahko, bude mať zlé známky. To vám garantujem. To mám z praxe. Takže netlačiť. František, teším sa, verím, že keď nič iné, tak toto ťa potešilo. Áno, je to, a myslím, že v češtine to máme od roku 2018, ak bude niečo treba, napíš, veľmi rada poradím. Áno, Zuzanka, toto som mala na záver, veľmi ďakujem, že si to zhrnula za mňa. Neodignorovať, ale mať tie 3 spôsoby, ako ich kompenzovať, ale nie rozvíjať. Prosím, zabudnite na slovičko rozvíjať. Rozvíjajme to, v čom sme dobrí, v čom sa vozíme, v čom nás to baví, kde nás to zoberie na tú vlnu energie a odvedie nás to tam, kam chceme byť. A nič nie je krajšie, ako keď podnikáte alebo ste v práci a prídete domov a poviete, jak som sa ja dneska dobre bavila. No není to úžasné? A viem, že je to možné. Takže vám prajem ešte dnes unikátny večer. Budem sa tešiť na vaše komentáre tu dole. Budem sa tešiť na stretnutie na budúci týždeň útorok. Ak vám to bude dávať zmysel, neváhajte napísať, neváhajte pozdieľať a už teraz sa neviem dočkať ďalšieho útorku. Majte sa, unikátny september. Ešte raz ďakujem. A zabudla som. Pozdravuje vás Dáša srdcom talentiačka. Vidíte, tak som bola šťastná s vami.